Slovenka žijúca v Rakúsku potrebovala pomoc nemeckou dogou. Problémy tohto psa pochádzajú z minulosti. V čase, keď bol šteniatko, ho napadli nejaké iné psy a túto nepríjemnú skúsenosť si preniesol do neskoršieho obdobia. Vyrástol, zosilnel a povedal si: OK chalani, tak teraz som dostatočne veľký a silný, no a idem vám to vrátiť. To sa samozrejme nikomu nepáči. A tak prišiel čas na to, aby sme tento problém vyriešili. Vysvetlil som majiteľke, ako so psom komunikovať, ako ho pochváliť, ako mu dať naopak zákazy, no a išli sme na tréning. Hneď pri prvom psovi, ktorého sme ho stretli, sa jeho intenzita výpadov znížila podľa slov majiteľky o 50%. To si myslím, že je super výsledok na prvé stretnutie. Mali ste aj vy niekedy zážitok s tým, že by vášho psa alebo vás napadol nejaký iný pes? Ak áno, dajte vedieť do komentára.